Poď. Tak dole. To je reálne. My sme mieli okrasné. Aj tak nám to nevyšlo, tak jak sme chceli. Tak sa tu hrajkáme, haskáme. Vydajte mu! Pohode. Vidia, to je tu operácia formy? No víš, že není treba to nebude. Nie, Mário povedal, že tu nič není treba. Ani strúny. To nejdeme odpísať. Tak, dopťal sa, 3-krát už tento. Len by vyvezať z blatníku, alebo menší kole, 33. 33 taká. 33. Nejde. Toto tam ide. A kde to Mário? Do piče, ešte sa tu zabijú. Pozor, stojíš pod. Neprenasleduj ma. Dobre, len ja moc nevidím to. Na to veraj. Ide mu ide pekne pomaly. Tam ide dobre.